Už tradične počas jesenného obdobia organizuje Slovenský Červený kríž pravidelnú kampaň Študentská kvapka krvi. Tento rok ide už o jubilejný 30. ročník. Je to nesmierne dôležité, pretože zatiaľ nevieme inak pacientovi, ktorý potrebuje krv, inak pomôcť len tým, že teda naozaj druhý človek sa rozhodne darovať krv. Najväčší benefit, ktorý darca má, je, že má pravidelne sledovaný zdravotný stav. Za uplynulé obdobie sa Slovenskému Červenému krížu podarilo inšpirovať k darcovstvu krvi 10 000 mladých ľudí, čo je obrovský úspech. Áno, som tu prvýkrát dnes a už dlhšie som rozmýšľala, že by som šla darovať krv, ale teraz som sa odhodlala prvýkrát, kolegynka ma nahovorila, tak som si povedala, prečo nie. Je to prvýkrát, čo som išiel darovať krv a čo idem darovať krv. Tak ona aj moji rodičia chodevali veľakrát darovať, tak mi to bolo také, že aj ja by som mohol už pomaly začať s týmto a dúfam, že to ide, dúfam, že nelezie na mňa niečo a tak a teším sa, som veľmi rád, že môžem niekomu pomôcť. Počas tých 30 rokov sa nám naozaj podarilo získať, alebo teda prehovoriť na darovanie krvi tisíce mladých ľudí. Samozrejme, ale nie je to len obmedzené, že to musí byť len mladý človek. Darcov krvi je veľmi veľa. Aj samozrejme medzi 50-tníkmi, 40-tníkmi, aj staršími ročníkmi, čo je veľmi fajn. A teda samozrejme je to otvorené aj pre nich. Organizátori kampane každý rok vymýšľajú kreatívne slogany, ktorými sa snažia osloviť čo najväčšie množstvo ľudí. A tento rok je to objav dobro pre vášeň, ktorý sme vlastne chceli povedať, že naozaj, že konať dobro je niečo, čo by nám malo byť prirodzené a veľa ľuďom prirodzené aj je. Študentská kvapka krvi sa uskutočnila už po druhý krát aj v priestoroch Vysokej školy múzických umení. Odber krvi bol tentoraz netradičný, a to tým, že prebiehal za klavírneho sprievodu študentov tejto školy, čo sa aj odrazilo na celkovej atmosfére. Práve že očakávania boli také, že budem sa báť, ale je tu strašne príjemná atmosféra, aj tá hudba, aj tí ľudia sú tu veľmi milí, takže som taká spokojná. No ja mám z toho nielen pocity, ale rozhodne radosť. Povedala by som, že sa aj teším záujmu študentov a študentiek, nakoľko solidarita, respektíve nejaké vedomie zodpovednosti, spolupatričnosti celospoločenskej je predovšetkým aj v dnešnej dobe veľmi dôležité. Takže ja som dokonca aj hrdá na to, akú tu máme účasť. Je to nesmierne vzácna a veľmi dobrá spolupráca s Vysokou školou muzických umení, kde je mnoho entuziastických ľudí, ktorí proste sú ochotní a sú veľmi naklonení tejto myšlienke, za čo sa veľmi tešíme, čomu sa teda veľmi tešíme. Pre TVR Valéria Konevých.